Ahojte, pozdravujem vás v dnešnom dieli Imotraj detských typov. Nadviažeme na tému, ktorú sme sa venovali posledne, a to boli pneumatiky, keď sme si povedali, čo všetko na tých pneumatikách máme, aké informácie a čo sa z nich dá vyčítať. A dnes som si pripravil pre vás také najčastejšie otázky a odpovede, ktoré som pozbieral aj z toho, čo sa často ľudia pýtajú vo fórach, alebo sa pýtajú mňa, alebo sa pýtajú predávačov alebo servisákov v nejakých firmách. A je to pár otázok, ale naozaj veľmi častých. Na ilustráciu tu mám niekoľko pneumatík, na ktorých budem vysvetľovať a ukazovať tieto veci. Tak poďme teda na to. No tak môžeme prejsť k prvej otázke, ktorá je úplne asi tá najčastejšie kladená, a to je, že či môžem použiť na svojej motorke iný rozmer pneumatík, ako je predpísaný výrobcom. Tu chcem povedať tú krátku odpoveď, z hľadiska legislatívy nie. Policajti jednoducho môžu prísť, môžu vám to skontrolovať, môžu to porovnať s techničákom. Ak to nebude sedieť, môžu vám odobrať technicky a môžu vás poslať na STK. Takisto keď idete na STK, treba mať tú správnu pneumatiku. Musia byť presne tie isté rozmery, to čo sme si hovorili minule. Čo sa týka indexov rýchlosti alebo indexov zaťaženia, tie môžu byť rovnaké alebo vyššie. Tak to hovorí zákon. Prejdem k tomu, prečo sa ľudia toto pýtajú. Najčastejšie je to kvôli tomu, že chcú na svojej motorke vymeniť zadnú pneumatiku za širšiu. Prečo? Čo ich tomu motivuje? No robia to preto, lebo každý dobre vieme, že čím je motorka väčšia a silnejšia, tak tým je tá zadná pneumatika tam širšia. Čiže od malej 125, ktorá má úzkú gumu, po nejaký supersport, superbike, kde je až 200, 190. Takže každý si automaticky myslí, že širšia pneumatika znamená lepšie jazdné vlastnosti. Toto nemusí byť vždy pravda. A preto vám teraz poviem vlastne, ako to s tou pneumatikou je. Čo sa týka pneumatik, tak tá šírka pneumatiky, to je vždy kompromis. Keby výrobcovia dokázali technicky spraviť takúto úzkú pneumatiku, ktorá by dokázala preniesť tie sily a tie veci, ktoré potrebuje, tak asi by sme dodnes jazdili na motorkách, že by boli tie pneumatiky rovnako široké vpredu a vzadu. Ako výkon motoriek narastal, tak jednoducho gumy klasickej šírky neboli toho schopné a tá zadná pneumatika sa začala rozširovať. Výhodou, čo je vlastne výhodou alebo čo je motiváciou tej širšej pneumatiky, je to, že jednoducho tá je dotyková plocha. Tá plocha, ktorou sa pneumatika opiera o asfalt, je pri širšej pneumatike širšia, či už v náklone alebo pri rovnom smere. To znamená viacej centimetrov štvorcových, viacej gumy v kontakte s asfaltom a tým pádom tá pneumatika dokáže preniesť väčší krútiaci moment, viacej sily na asfalt. Toto zo sebou ale samozrejme prináša aj nevýhody. Už keď si chytím tieto dve gumy, tak zistím, že tá zadná pneumatika je jednoducho ťažšia. Samozrejme disk, na ktorom obutý, je širší, väčší a ten je tiež ťažší. Táto vyššia hmotnosť je všetko neodpružená hmotnosť, to znamená, že toto sa preniesie do horšieho zrýchlenia, do horšieho brzdenia a aj podvozok musí spracovávať teda väčšie hmoty. Takže s výhodami prichádzajú nevýhody. Ďalšou nevýhodou je aj to, že tieto širšie pneumatiky nie sú také agilné, nenaklapajú sa tak dobre. Jednoducho treba pri jazdení viacej sily do toho dať, tak by som povedal. No a to, že majú teda tú väčšiu kontaktnú plochu, môže spôsobiť, že na tej motorke vydržia dlhšie, takže môžu mať väčší kilometrový výkon, to je ešte z výhod. Výrobcovia jednoducho vedia toto vyvážiť, keď tú motorku navrhujú, vedia, akú motorku robia, vedia, aký majú výkon, na čo bude sa motorka využívať, a výrobca tam veľmi dobre vie zhodnotiť, za akými pneumatikami bude tá motorka fungovať dobre. Preto naše odporúčanie určite je, použite vždycky rozmer taký, ako udal výrobca. K tomu ešte poviem tú vec, že častokrát sa rozhodnujú, alebo sa rozhodnete namontovať tú širšiu pneumatiku aj tak, jednoducho nedáte si poradiť, alebo z imidžových dôvodov, alebo tak. A tu je ešte jedna ďalšia negatívna vec, ktorá do toho vstupuje, a to keď ja túto širokú pneumatiku 180, ktorá je stavaná na takúto šírku ráfiku, namontujem na ráfik, na ktorý sa máme namontovať povedzme 130 alebo 150, tak ten ráfik je samozrejme užší. A montovaním tejto pneumatiky na užší ráfik, na ktorý nebola stavaná, dochádza k deformácii, to znamená stlačenie tu,
Je jasné, že tento profil, tento tvar pneumatiky, samozrejme táto pneumatika nie je nafúkaná, po nafúkaní sa ešte môže ten tvar meniť, ale dochádza k deformácii toho tvaru a výsledkom je, že pneumatika môže mať zlý tvar, dokonca tá dotyková plocha môže byť menšia ako na tej pôvodne určenej pneumatike, čiže vlastne montážou väčšej, širšej, ťažšej pneumatiky na nesprávny ráfik, čiže bude mať deformovaný profil, si prinesiem na motorku všetky negatíva tej širšej pneumatiky a vykašlem sa na tie pozitíva tej užšej, že by mohla motorka lepšie zrýchlovať, lepšie jazdiť, lepšie brzdiť, menšie záťaž na podvozok a lepšia agilita tej motorky. Už len z týchto dôvodov by som teda neodporúčal v žiadnom prípade tam dávať teda pneumatiky inakšieho rozmeru. Keď už sa rozhodneš, tak ak poskočíš o jedno číslo do plusu alebo do minusu, čo sa týka šírky, tak si myslím, že to nemusí byť až taký problém. Väčšinou sú aj na internete, nájdeš aj tabulky, na ktoré rafiky, aké pneumatiky môžu ísť a väčšinou to tam je presne plus minus. Tu sa bavíme o rozmere rozdiele 1 cm, čo znamená 0,5 cm na každej strane, takže keď by som na miesto 180 obrú 190, tak by to mohlo fungovať. Druhá vec je, že keď si dám širšiu pneumatiku, musím si byť istý, že mi nikde nešuchá a tak ďalej. Pneumatika keď rotuje, tak sa zväčšuje aj v tomto smere, aby nešúchala plasty pri preperovaní. Keď dávam širšiu pneumatiku, treba si dať pozor aj na profilové číslo, pretože keď si zmením obvod tej pneumatiky, môžem si spôsobiť ďalšie problémy. Dneska sú motorky plné elektroniky, ABS-ko, trakčná a tak ďalej. Všetky tieto systémy sa spoliehajú na obvod a keď jednu pneumatiku vymeníte za iný rozmer, ktorý bude mať iný obvod, tieto systémy sa môžu dostať do chybových stavov kvôli tomu. Takže to je ďalší mega dôvod, prečo to nerobiť. Toto je teda najčastejšia otázka, zodpovedaná najstručnejšie, ako som vedel.